Svetelné inštalácie, videoprojekcie a hudobné vystúpenia. Tak vyzeral predposledný březnový víkend v brněnských vodojemoch Žlutý kopec. Konala sa tu akcia Den vody, kde sa návštevníci zišli v hojnom počte a mali možnosť zapojiť i svoje deti do programu v parku nad vodojemami. Touhle akcí navazujeme na oslavu Dne vody, který jsme pořádali před 2 lety, kdy se vodojemy otvírali veřejnosti. Pri prehliadkach vodojemov bolo možné vidieť i umenie z projektu Vodojem aj Art, v rámci ktorého turistické informační centrum mesta Brna spolupracuje s poprednými českými i zahraničnými umelcami. Vystavené bolo napríklad dielo Díra od umelca Ondřeja Doležala či Critical Level od spolku Svitava. Je to příležitost pro umělce nějakým způsobem vystoupit v zajímavém prostředí a pro ty návštěvníky je to vlastně úplně jako jiný druh zážitku. Vo vodojeme číslo 2 prebehli krátke opakujúce sa koncerty umocnené výbornou akustikou priestorov, pre ktorú sú známe. Počas akcií by sme však nemali zabudnúť na význam Svetového dňa vody, ktorý je určený hlavne pre zvýraznenie dôležitosti šetrenia tejto nevyhnutnej látky. Na deň vody by sme si mali pripomenúť, že denne spotrebuje každý Čech v priemere až 89 litrov pitnej vody, z toho až 70% je v kúpeľni. O tom, ako sú na tom so šetrením návštevníci akcie, sme sa presvedčili sami. Máme doma baterie na to, aby to úplně nestříkalo třeba ve sprše a tak. A taky upřednostňujem sprchu před koupáním. Tak keď si umývam zuby, tak vždycky vypnem počas toho, ako si umývam, ale tam to asi končí to šetrenie, takže asi moc nie, no. Koľko si myslíte, že spotrebuje denne jeden Čech v priemere vody? Tak 4 litry. 30 litrov? 40? 40 litrov? Tak dám 50. Je to 89 litrov. Aha. 89. Dokonca. No, tak. Takže toľko Skoro. pitnej vody minieme na všetko. Podľa portálu vodárenství.cz patrí Česká republika medzi štáty s nižšími hodnotami použitej vody oproti zvyšku Európy. Priemerné množstvo spotreby za deň sa však v republike medziročne zvýšilo o 1,6 litra na osobu. Pre Studex TV Krištof Lánsky a Miloslav Masár.